Biti, Bata, Heket, Itaj, Kemed 24. 31. 7. 2023 Marušky riedke ochlpenie, Dalibor vážne, ja som vám chcel niečo ukazovať, od roku 1996 veru ja nemám záujem. Hneď ako som zbadal krásnu hnedú alebo šikmo okúženú, necítil som si prirodzenie, potom sa čudujú že sú neplodní, Máme iné koruny. To viete, že jadro poškodzuje aj pevné disky. V minulosti som robil kontroly telefónov v noci, teplý telefón a zapnuté Bluetooth. Čo si tam také našiel Ivan? To je jedno, aký ježiško, či luteránsky alebo katolícky mňa. Nás nezaujíma ani jeden. Vieš čo, Ivan boškávaj, boskávaj sa zo sebe rovnými. Účinkovali či účinkujú, budha, uvoľnenosť, ježiš, nepokoj. Peter G. agresivita, neplodnosť, zločinnosť, zavolali si Jaroslavak. Aby ma kopol do rozkroku, Jozef a počítačová neplodnosť, a iná nezistená abnormalita. Viete čo by sa stalo so zbytkom sveta, keby naše rasy a artefakty mimo neho. Myslím, že už máte riadne naložené a ešte chcú atómovú vojnu, aké divadlo liberálny a bolševický žid. Od 3. júla kedy jedla mama koláče od Zuzky, Verony, má dráždivý kašeľ. To čo má vaše potomstvo geneticky dané, to musíme mať aj my, toto vám už budem stále spomínať, vždy to môžete mať ešte horšie, vlastnou príčinou. 25.7.2023 až 23.35. Malý sused kašle a asi sa mu niečo zlé sníva, keď plače zo sna. Domov nie je tam, kde bývaš, ale tam, kde ťa niekto čaká. Kontrola krvi asi nepomáha, chorôb pribúda. Čo myslíš, pani doktorka Klaudia? Kto má väčšiu cenu pre Slnko, Zemvy alebo jaz 200 Položím inak túto otázku, kto je užitočnejší pre svet, myslím normálny svet. 25.7.2023 som oboznámil Univerzity SR, e s mojim problémom. Dnes 25.7.2023 mám ragádu Belavú ako sa teleportoval kašel z malého Rúsa na moju mamu. Vy ste akože dobrí, len k tým, čo uznávajú Ježiša, aj to im predpisujete alkohol, bravčové, chlór, bielu múku. Tabak. Neviem, čo je zdravo žiť, ale my chceme čo slnko a čo potrebuje naše telo a organizmus. Monoteizmus jeden boh, ten ale nebojuje proti mne nemá čím, za to 3 miliardy židov. Aká férovka na jedného Itaja? Dávať monitor pred sokolie oko, zaujímavé pán mráz. Keď tu nebudem, budete mať počasie ako v Taliansku. História Slovenska, katolícke obdobie neuznávame patrioti. Ani Lutherov, Štefánik ten mi nosil zo sveta vecičky, to asi tak všetko. Psychiater mi poškodzuje pamäť farmakami a odporúčami mi džinko, ktoré pijem od puberty. Len zlí ľudia sa boja smrti. 27.7.2023 štvrtok, studená sprcha 16.36 až 16.50 keď útočia na nich plyny, lebo ich vyháňajú z môjho tela, tak ma kopú do rozkroku, Milan mi útočí na chrbticu. Je lepšie byť narkomanom ako katolíkom, droga je kvalitnejší dopamin ako boh. Lekárska prísaha, sľub, aby subjekt mohol zmeniť lekára zdravotníctvo. Ja by som chcel tajské alebo japonské zdravotníctvo. Po druhé, máte riadne naložené a ešte by chceli psychopati použiť jadrové zbranie, liberálny žid proti bolševickému židovi. S pamäťou robia problém aj mrázovci. Dnes 28.7.2023 sa mi snívalo o odporkyni Natalii ľúbostný sen, len krátko, nemám ich rád odkedy prišli na dobrú vodu, Bruno ich brechal ako zlých ľudí nie narušiteľov. Nejako som bol zadýchaný, keď som spomenul, ktorý štát vytvoril koľko kyslíku a feromónov, a koľko lesa vyhubili, inak modrý lotos rastie pri vode. Užívajte si peňazí a umelého bohatstva. Termín bohatstvo, boh.